Už 50 rokov sa v Stupave opakuje tento obraz. Deň čo deň vyprevádza svoj drobisk ako starostlivá matka učiteľka Vilma Potmanová. Jej život to je veľký zápas o detskú dušu. Podobne ako Vierke, ktorej nejdú počty, a Jankovi, ktorého neposlúchajú písmenká, rozdávala svoju lásku a trpezlivosť mnohým a mnohým pred ním. Niektorí ľahko, iní ťažšie, ale všetci sa naučili u nej čítať, rátať a písať. A pridať sa k ním, vedieť písať, o to sa stále snaží aj Janko Maďer. Tak Vieruško, teraz budeme počítať body. Povieš mi, koľko bodov je tu? Tam sú 3 body. A tu? Tam sú 2 body. Spolu? 4 body. Koľko? 5 bodov. 5, ale nie z tabule. To musíš si pekne vypočítať sama. Koľko máme tu bodov? Tam sú 4 body. A tu? Tam je 6 bodov. Spolu? Tak Vieruška, 4 a 6. Je 10. Dobre, Vieruško, dobre. Tak len pekne pozor dávaj, aby si aj druhý raz vedela. A čo ty, Janko? Ty sa tam bavíš? Dobre, deti. Doma sa pekne cvičte, aby ste nemuseli jesť papírové halušky. Áno! Môžete ísť. Zdravíček. Veľa takýchto dní už preletelo v živote učiteľky. Ďaleko, ovenčený 50 rokmi, ale v živej pamäti je deň, kedy poprvýkrát zastala u katedry a pozrela do vystrašených, úprimných detských očí. Ach, dávno tomu, moje milé, čo ste prvýkrát prišli, čo ste sa pustili maminých sukní a už ste boli moji. Ba či sa ešte pamätáte na svoju učiteľku? Ja na vás nezabudnem. Boli ste moji prví žiaci. V tichej pohode so sestrou žije svoj večer života v prostredí, kde všetko pripomína mladosť a matku, tiež učiteľku.
Od nej sa naučila mladá učiteľka trpezlivosti a láske k deťom. Rok za rokom prichádzali k nej noví a noví žiaci. S nimi a pre nich plynuli jej dni a roky. Dnes už sú veľkí a ich deti chodia k nej do školy. Učila malého Bindera, ktorý vždy chodil neskoro, a dnes učí jeho dceru, ktorá bohužiaľ to robí taktiež. Je to ako jar. Neustále sa obnovuje a vždy znamená víťazstvo života. To je sestrička života. A život je mocný ako rastlinka, čo zasadená v záhradke rastie a rastie do výšky. Mamička tiež zasiala v záhrade všeličo. A ja myslím, že aj vy ste im pomáhali. Martuška, čo si zasiala do záhradky? Ja som si zasiala mrkvičku. A vieš to aj napísať? Áno, prosím. Tak poď. Pekne, Martuško. Janko, a ty si čo zasial? Kapustu. A vieš to aj napísať? Áno, prosím. Tak poď. Čo nám napíšeš, Janko? Kapustu. Pekne. Tak, Janko, keby otecková kapusta bola taká krivá, veru by sa netešil. Bude sa cvičiť doma, áno? Suško, čakaj, v čítanke máme článok o záhradke. Tak a kto nám to pekne prečíta? Jana. Čul rastie v záhrade. Tešila sa mrkvička, oj, už nie som malička. Pokračuj, Ruženka. Hrášok rastol, dostal pukol kvety z kvetostrúky. Čítaj, Števko. Uhorky sa chvália, tiež ťažko krajšiu vyberieš. Miško. A kolera, verte mi, ledva stojím na zemi. Chceme aj peknú básničku o tejto záhradke. No povie nám ju Tonko. Polievame, záhradôčku radi máme. Hoja, hej, lej sa voda, lej. V záhradôčke v žiadnom kútku nie tu šplaču, nie tu smutku. Tak, detičky, keď ste tak pekne vedeli čítať a pekne vedeli odpovedať, mám pre vás jedno veľké prekvapenie. Pôjdeme na výlet. Áno!